Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodiri. Venujem sa tu tréningu, som v úrovni vyšší začiatočník v kapitole polia a čaká ma tu tretí level, kde je mojou úlohou učiť, či je pole dostatočne dlhé. Pole bude podľa zadania vtedy dostatočne dlhé, ak bude obsahovať aspoň 3 prvky. Toto pole obsahuje mačku, psa a vlka, takže odpoveď bude pravda. Je dostatočne dlhé. Toto pole obsahuje iba 2 farby, odpoveď bude false. Takže najskôr si učíme, čo bude parameter. Bude to pole reťazcom. Takže reťazec a hranaté zátvorky. Návratovou hodnotou bude logická hodnota a musíme vytvoriť aj telo funkcie. Zistíme si, či dĺžka toho pola je väčšia alebo rovná ako 3. Vtedy nám táto funkcia vráti pravdu, inak nám vráti false. Môžeme si to otestovať. Ak sa objavia konfekty, tak je všetko v poriadku. Je to tak.